Čaute psámoši, poďte so mnou prežiť môj narodeninový deň. Tak som si v kľude spinkal, keď som začul, že v obývačke a v kuchyni sa niečo deje. Išiel som to skontrolovať a zistil som, že ma tam čakajú balóny a hračky. No a ešte takáto divná šrekotorta. Z nejakého dôvodu ju ešte aj zapálili. Potom, čo máme zhoreli vlasy, si otvorili aj šampanské. Občas mám pocit, že ma iba používajú ako výhovorku, aby mohli piť už od rána. Ja som sa medzi tým pustil do torty. No a potom sme sa konečne začali hrať s novými hračkami. Chvíľu na to ma naložili do auta a povedali, že ideme na výlet. Super. Neskôr sme sa prešli pri jazere, no a potom som si pobehal aj po trávičke s loptičkou. Hádajte, čo som prvýkrát dostal ochutnať. Langoš. Pňamka. Trošku som potom ešte zapozoval na pekné fotky a za odmenu som dostal zmrzlinu. Po návrate domov som pochopil, že už nie som v stredobodom pozornosti a teraz budeme riešiť nejaké buriny, čo kúpili. Avšak na večeru boli špekačky, čo je super, takže to nebolo také hrozné. Po večeri som dal ešte balónom pusu na rozlúčku a mohol som ísť kľudne spať.